Čaute, zdraví vás Joky. A bezlaktozová. V minulom videu sme si predstavili virálne produkty z Lidlu, ale tú nezdravšiu variantu. V dnešnom videu by som vám chcel ukázať, že Lidl má aj zdravé produkty, ktoré sú vhodné či už do diety, alebo na nabíranie svalu. Poďme si ich predstaviť. Mám to rozdelené tak na dve polky. Prvá je Jim Beam, ktorý mi prišiel nedávno. Majú tam zaujímavé novinky, ktoré by som vám chcel predstaviť. A druhá je Lidl, ktorý má aj nejaké novinky, ale aj nejaké zaužívané dobré produkty, ktoré by som rád vám odporúčil. Tak poďme do toho. Tak, čím by si začal? No, ja by som asi začal týma Jim Beamovskýma produktama. OK. A potom prešiel na tú druhú stranu. Dobre. Tak si poďme trošku predstaviť, že čo máme z Jim Beamu. Ako prvé tu máme tieto protein balls, ktoré sú také zdravšie varianty. Čoho? K čomu by si to prirovnal? Podľa obalu to vyzerá ako také kokosové guličky alebo také niečo. A ako druhý produkt tu máme Jim Beam Peanut Butter. Novinka toho. S príchuťou slaný karamel. Takže poďme skúsiť tieto Jim Beam Protein Balls. Ako prvá. Otváraj. Voňajú ako také kokosky. No aj tak vyzerajú. No takú príjemnú vôňu, takú jemnú. To by malo byť vlastne nejaký macadamia a kokonát. Žiadne pridané cukry, uvidíme. Asi vnútri by mal byť aj oríšek, si myslím. Poďme. Je to aj taký sojový súk. Chutí to ako proteínová tyčinka zgúlaná do guličky, posypaná kokosom. Za mňa taký sojový súk. Že to je chutevo. Aj každý to má rád, ale mne to chutí. OK. Nie je to úplne sladké. Aj to. Určite je to dobrý snack. Keď máš chuť na niečo. Čiže ak chceš niečo sladké, tak určite toto. A navyše nebudeš mať ani výčitky, že si zjedol niečo veľmi kalorické. Dobre. Čiže to boli protein balls. Určite doporučujem vyskúšať. Druhé by som asi vyskúšal, dáme do toho peanut butter plus salted caramel produktu, teda arašidového masla. Voní to je taká čokoládka. Taká karamelová. Na to tu máme lyžičky, nebudeme to jesť prstama. Tak decentne. To není decentne, ale daj si. Je to lepšie, keby si dala milku. Pravda. Ňam. Mám zalepené ústa. Začína to keby čokoládu fest. Potom to prechádza do tej slanosti, do toho arašidového masla. Že na začiatku je sladké a ide to do slaného. Áno. Za mňa top spojení, keď má niekto rád sladké ze slaným. Určite áno. Toto nebol určite krok vedľa, by som povedal. Nebudeme to hodnotiť dneska. Nechal by som to na vás, každý nech vyskúša. Určite mu to doporučujem. Presne tak. Určite by som si k tomu vedela predstaviť nejakú kašu. Že by ste to dochutili týmto, alebo napríklad aj do palaciniek. No si spravíte nejakú zdravšiu alternatívu palaciniek, tak určite odporúčam k tomu. Potom tu máme tieto novinky. Sú to vlastne cookiesky od Jim Beamu. Jedno je vanilkové, druhé je banánové a tretie je čokoládové. Všetky tri sa vlastne dajú od jedna a ktorú si my vyskúšame, na akú by si mala ty chuť. Ja by som
Neviem, čokoládovú by som moc nekošťoval, lebo podľa mňa čokoládová je vždy čokoládová. Ja by som kľudne išla do tej banánovej, za mňa. Ja tiež. Ja milujem banánové všetko, Mhm. takže poďme do toho. Do taký koláček. Taký. Taká veľká kukiska. No, voní pekne. Mhm. A teším sa na to, keď to rozpolím. Jedna pre teba, Ďakujem. jedna pre mňa. Mhm. Veľmi pekne to voní. Mhm. Páči sa mi, že to nie je presladené. A chutia mi tam také tie rozdrobené kúsky čokolády. To je tam také veľmi príjemné. Ten banánový krém je tiež veľmi fajn. Nie je veľmi sladký, čiže to mne určite vyhovuje. Je to všetko také, že ti to nezalepí pusu proste tým sladkým. Je to také príjemne sladké, že pochutíš si, ale nepreženeš to. Je to taký príjemný snack. Mhm. Navyše rýchly. Vieš si to iba zobrať so sebou a bežať s tým, kde len chceš. Hlavne, keď nemáš pri sebe žiadne jedlo a nechce sa ti nic chystať a niekde sa ponáhľaš. Otročinky po zemi. Niekde sa ponáhľaš, tak je to výborné si to zobrať za sebou, načneš si to, kde chceš a je to výborné. Tak. Asi to dopapám potom. Dobre, toto sú novinky z Jim Beamu. Išiel by som teraz do tejto druhej časti. To je vlastne zdravší Lidl produkty. Začneme asi z tú novinku, ktoré sú vlastne high proteíny. Mango a peach shot. Na to som zvedavý, ja celý celkem smadný, tak preto som si to vybral. Tiež. Tam vyzerajú veľmi dobre. Sú to takto 4 v jednom peku. Takéto šotíky sú to vlastne. Jeden šotík pre teba, Ďakujem. jeden pre mňa. Vyzerá, že obsahuje 8 gramov proteínu, což na takú malú lahvičku nie je vôbec zle. Uvidíme, či to bude také sladší, alebo že či to bude skorej pretras, to je dobré si spraviť. Sa ti to míšatá chuť, lebo väčšinou to býva na spodu, keď si to nepretrasete. A prídete k tému až po polke, no. To vonia veľmi dobre. Tak, na zdravie. Čin. Ňam. Veľmi dobre. Mhm. Za mňa je ťažko, hrozne sa to hodí k sebe to mango a broskyňa. Že Áno. ani necítiš, ktoré je mango a ktoré je broskyňa, Mhm. proste je to také dobre spojené, dobrá príchuť spojená dokopy, by som povedal tak. A Je to také veľmi príjemne sladko-kyselkavé. Také akurát. Za mňa určite to. Tak by som povedala, že je to chutné a ešte aj zdravé. Takže za mňa určite by som si toto kúpila. povedal by som, že proste je to veľmi chutné a určite kebyže som v Lidli, tak by som si to zobral a je to lepšie, ak si zobrať nejakú Coca-Colu. Lebo má to proteíny, je to aj podobné takému džusíku. Aj si na ten pochutíš a ešte to je zdravé. Taký jogurtík to je. No. Čo to je? Takto. Ja by som išla na nejaký puding. No, poďme do pudingu. Mám tu títo dva. Jeden je vlastne od značky Erman, druhý je od Pilosu. Erman je už taký, povedal by som, že už celkom známy. Vyrába dobré pudingy, jogurty, také tí múse, také tí penny. A za mňa sú to výborné produkty, ja ich rád používam. A toto je novinka teraz od Pilosu, na toto som zvedavý. Čiže ideme vyskúšať toto, tuto mám pistáciový, tuto mám kúsky tvarohu a smotana. Tak uvidíme. Pokoštujeme jeden, lebo Erman už mám vyskúšaný, ten je dobrý, ale som zvedavý na tento Pilos od Lidl. Máme tu lyžičky. To si bude treba pomiešať, či? Ja si tiež myslím, že to bude asi, no nevyzerá to, že to treba pomíšať, že už to je v kope vlastne, není na spodu nic. Poďme to skúsiť. Konzistenciou to je jak nejaký taký tvarohrudkový alebo kotič s niečím. Cítim tam med.
čo vlastne na tegliku aj je. Mhm. Takže to spĺňa. Cítime takú príjemne horíšky, také lieskové. Áno. Za mňa dobre, není to úplne jak jogurt, je to také hustejší, také chutí jak taký nejaký kotič zmiešaný s medem, s oríškama a takto. Áno. Ja sa priznám, že ja nemám rada med. Ale v tomto mi ten med až tak nevadí. Že je tam iba tak veľmi jemne, tak príjemne. Čiže určite to stojí za vyskúšanie. Takže to hodnotíš dobre. Áno, môže byť. To som rád. Je na vás, ktoré si zvolíte, toto je, hovorím také, že to je skôr tvarohové alebo kotičové, že je to také kúsky niečoho a toto je vlastne víc puding. Je na vás, ktorý si vyberete, na ktorý máte víc chuť, či skôr ten puding, alebo nejaký taký ten tvaroh. Tu máme títo produkty. Ešte tu máme dva. Ten posledný si nechám, není úplne že najzdravší, ale ľúbil sa mi cenovo aj kalóriovo, preto som ho sem vybral. Máme tu teraz takéto tyčinky od Filosu. Sú celkem dlho v predaji. Za mňa sú veľmi dobré a je to tiež taký rýchly snack, keď niekde ideme. Ktorú by si vybrala? Ktorá sa ti víc ľúbi? Ja už som, priznám sa, ja už som túto mel, čiže vím, jak chutí. Ja som mala túto, takže viem, ako chutí. Túto som nemal, takže je to jedno, ktorú si asi vybereme. Nechám zvolenie na žene, aby mi nepovedala víc. Tak ja by som išla asi do tejto. Tu už čo si mala? Áno. Dobre. Tuto je z bílú čokoládu a toto je vlastne v mlečnej kakaovej poleve so sekanýma oríškama a toto je vlastne s malinovou príchuťou v bílej čokoláde. Čiže ja bílú čokoládu ľúbim, čiže dobre, ale keďže si žena zvolila toto, tak poďme do toho. To je vlastne taká malá tyčinečka, hrubá. To mi však podľa čokoládka. To vlastne takáto malá tyčinečka. Neviem, či sa mi to podarí. Podarilo sa mi to rozpoliť. Stačí? Ďakujem. Šmíka sa to? Poďme to rýchlo zjesť, lebo sa to strašne topí. Veľmi dobre. Také nemoc sladké. Ja mám rád proste kombináciu toho čokolády s tvarohem alebo takéto niečo. Lebo to proste vyvažuje. Čo povieš ty? Mne to chutí. Tiež mám rada takéto ľahké tvarohové snacky, ktoré si iba kúpiš v Lidli a utekáš s tým hocikam. Čiže za mňa je to super. Že myslím, že ťa to aj zasytí. Čiže určite to spĺňa za mňa. Je to na pomer ceny trošku drahšie, tým, že je to taká fakt, že maličká tyčinka a zješ to na jeden hod. No. Ale čo sa týka chuti, tak si myslím, že to tú cenu určite vyvážuje. Ale ono to je aj tým, že všetky títo proteínové veci alebo tí zdravší, všetko to je drahšie. Čiže za mňa je lepšie si priplatiť, pochutiť si a dáš si niečo výživné a dobré pre tvoje telo, jak si kúpiť niečo chemické, jak sme mali v druhém videu, prajmy a podobné veci, z ktorých ti bude tak akurát zle a budeš presladený a bude ti to do tuku zbytečne. A budeš mať výčitky. Jak kto niekto nemá výčitky. To je pravda. Dobre, poďme na ten posledný. To sú títo browniesky. Ja som si to minule kúpil v Lidli, len tak, lebo som mal chuť na niečo sladké a ja také browniesky a banánový chlebík a takéto blbosti to ja ľúbim. Keď to možno nie je na mne vidieť až tak. Okoštujeme jednu, ja už som to jedel, vím, aké to je to veľmi dobré. Není to zrovna, nepasuje to tu k tomuto konceptu, až tak by som povedal, akože není to až tak zdravé, ale dal som to sem kvôli tomu, že to je za dobrú cenu. Dobre to chutí a ešte to ani nemá veľa kalórií. Má to 37 gramov vlastne a má to iba 150 kalórií. Má to víc cukru, ale aj celkem dosť sacharidu. Ale poďme to teda vyskúšať. Ja vím už, jak to chutí, ale som zvedavý, co na to povie Domča. To vlastne taká kocečka
kosečka browniesová. Mhm. Rozpolím ju. Neúplne na púlku sa mi to nepodarilo, ale Chcem keďže ten menší. chcel som ti dať ten väčší, takže ja už som to mal, ale dobre. Tak ten menší. Ďakujem. A koštuj. Cítim v tom horkú čokoládu. Takže... Mhm. Fakt. Sú také príjemne makučké Sú v tom kúsky. čokoládky. Není to na sladkej báze, ale skôr je na takej tej horškejšej. Vôbec to nie je sladké. Tým, že je tam síce strašne veľa cukru, ale v tomto maličkom zákusku išla iba horká čokoláda, čiže má toto opodstatnenie, že tam ten cukor má čo robiť. A myslím si, že keby tam nie je, tak to ani nechutí tak dobre. Čiže... Čiže ak ti to chutí? Za mňa dobre. Dobre. Že prečo som to sem vybral, akéby, tak to je kvôli tému, že som chcel povedať, že aj keď si občas kúpite niečo nezdravé, ale v rozumnej míre a v rozumnej míre toho aj konzumujete, tak to nie je zle. Raz za deň si niečo takéto dopriť aj trochu nezdravé. Keď sa zdravujete zdravší, tak zdravá strava prekryje toto. Čiže tým som chcel ukázať, že si môžete dopriť a netreba si odepírať za zájom, na čo máte chuť. Tým to asi zhrnul toto video a opýtam sa teba, že co ti asi Domi najviac chutilo z tohoto? Za mňa je favorit určite toto. Ten shot Určite áno. proteínový. Je veľmi dobrý. Ja veľmi môžem takéto. Za mňa je toto určite 10/10. Tak máme výhercu. My si to ideme topiť a lúčime sa s vami. Čaute. Čaute.